My sme novinári z denníka na posledný deň. My sme sa s tými porozprávať. A môžete nám povedať, čo ste robili vo Kašinovi vo Vnesadoch? S Robertom Ficom? Ja som tam bol. Zajme sa vás pýtať, vy ste čakateľka na prokuratúre a užívate luxusný majetok, máte aj luxusné auto. Prosím vás, ja som súkromná osoba, ja sa s vami nemám. Ale nie ste súkromná osoba, ale ste čakateľka. A to nie je verejný činiteľ. Robert Fico ako bývalý niekoľkonásobný premiér užíva majetok, ktorý je v rozpore s jeho oficiálnym legálnym príjmom. Zistil to týždenník plus 7 dní, ktorý Fica paparacoval a ktorý zistil, že pravidelne prespáva v luxusnom kaštieli vo Vinosadoch a takisto, že prespáva v hoteli Hilton, kde má dokonca privátny parkovací box. Ak bývalý predseda vlády užíva majetok, na ktorý si nemohol zarobiť, je vo verejnom záujme to skúmať, nakoľko tu existuje podozrenie, že by mohlo dochádzať k nejakým korupčným mechanizmom. Že Fico tento majetok dostáva od týchto oligarchov práve za to, že pre nich v minulosti niečo urobil. Katarína Salajová je priateľkou Roberta Fica, ktorá spolu s ním užíva tento majetok a zároveň sa v roku 2019 stala čakateľkou na prokuratúre. Mám Robert Fico nejaké peniaze? Financie za životný štýl? Z čoho si platíte hotel Hilton, kde žijete s Robertom Ficom? Ja nežijem s vôbec s Robertom Ficom. Pomohol vám aj s financovaním vášho vozidla, na ktorom jazdíte? Ak ste si nevšimli, to ani nie je moje vozidlo. Na koho je to vozidlo? Ten Volkswagen? No moje nie, pretože nie je na moje meno, to si viete zistiť. No dobré, ale prečo na ňom jazdíte? Niekto vám ho podaroval? Alebo... A prečo vás to zaujíma? Pretože ste čakateľka na prokuratúre, ste v blízkosti Roberta Fica, ktorý užíva majetok, na ktorý si nemohol legálne zarobiť. Čiže zaujíma nás... Tak to už, ja neviem, čo sa musíte spýtať, ale jeho ani mňa. Veď my sa pýtame aj jeho, samozrejme. Pôjdete za mnou až do auta, lebo ja pôjdem teraz. No áno, asi áno. Ja by som sa ešte chcela spýtať na to výberové konanie na čakateľa na prokuratúre, že ako to prebehlo. To by ste sa mali spýtať na prokuratúre. Normálne bol najskôr písomné výberové konanie, ktoré keď sme absolvovali, ktoré bolo na počítačoch, tak potom bolo ústne výberové konanie. Kľudne sa spýtajte na prokuratúre, či to bolo transparentné alebo nie, ale ja som sa na to pripravovala. A boli ste tam nejak zvýhodnená práve kvôli Robertovi Ficovi? Tak to si nemyslím. Ja si myslím, že všetci sme boli na rovnakej úrovni. Vzhľadom na to, na vzťahy Roberta Fica s Jaromírom Čižnárom aj s bratislavskou prokurátorkou Soňou Juričkovou je vo verejnom záujme skúmať, či sa touto čakateľkou na prokuratúre stala v transparentnom výberovom konaní a takisto je vo verejnom záujme skúmať aj pôvod jej majetku, nakoľko existuje podozrenie, že tento majetok má od Roberta Fica a užíva ho vďaka nemu. Stretli ste sa niekedy s Jaromírom Čižnárom, s generálnym prokurátorom? Osobne, iba som ho videla v televízii. My sa, ako sa chceli, neprechádzame do kontroly. Prečo existujú podozrenia, že to výberové konanie nebolo transparentné? O tom, že na prokuratúru sa dostávajú hlavne deti prokurátorov alebo známi politikov, píšu médiá už roky. O tomto výberovom konaní vieme len to, že jeho písomná časť sa síce vyplňala v počítači, ale už nedošlo k automatickému vyhodnoteniu otázok, ale sa uchádzači podpísali, tieto testy vytlačili, odovzdali a až následne dostali výsledky týchto testov. To samozrejme tiež vyvoláva otázky, pretože ak niekto vyplňa test počítači, tak automaticky by počítač mal vyhodnotiť správne a nesprávne odpovede a nie je dôvod takýto test vytlačiť a podpisovať. A čo ste robili v tých Vinosadoch? Odkiaľ viete, že ja som bola vo Vinosadoch? Tak odfotili sme vás vo Vinosadoch. A nemáte fotku? Máme fotku? Tak mi ukážte. Ukážeme, jasné. Tu práve vychádzate z kaštieľa vo Vinosadoch. Ale to nie je vidieť, že by som tam bola ja. Je to, ale je tam dobre vidieť. Je to auto. Vidíte, je to veľmi dobre vidieť. Tak to vôbec, je tam nejaká osoba. Akože auto je toto, áno. Ale to ja nie som.